Tulene patria do skupiny plutvonožcov Pinnipédia. Sú to fascinujúce morské cicavce, ktoré dosiahli vrchol evolučnej adaptácie na život vo vode, hoci sú stále viazané na pevninu kvôli odpočinku a rozmnožovaniu. Fungujú ako kľúčoví predátori, ktorí udržiavajú rovnováhu v populáciách rýb a hlavonožcov. Zároveň sú citlivými indikátormi zdravia oceánov a klimatických zmien. Ich telo má hydrodynamický vretenovitý tvar. Končatiny sú premenené na plutvy a hrubá vrstva podkožného tuku ich chráni pred mrazivou vodou. Hoci ich dnes vnímame ako neoddeliteľnú súčasť polárnych krajín či búrlivého pobrežia, cesta tuleňov k ich dnešnej podobe trvala milióny rokov. Aby sme pochopili ich súčasnosť, musíme sa ponoriť hlboko do minulosti, kedy ich predkovia urobili prvé kroky z pevniny do hlbín. Prenesme sa 14 miliónov rokov dozadu do obdobia miocénu na lokalitu známu ako Štokeravská vápenka, kde sa rozprestieralo teplé more Paratétis. Podarilo sa tu totiž odkryť svetový unikát. Nachádza sa tu vápencová puklina, ktorá fungovala ako pasca pre živočíchy. Nachádzame sa v lome bývalej Štokeravskej vápenky. Tu sa ťažil vápenec pre vápenku, ktorá bola v Rakúsku, a pri tej príležitosti, pri tej ťažbe sa našla proste trhlina vyplňaná jaskynnými hlinami a sintrom, a v tej výplni bolo veľké množstvo kostí. No, všetok ten materiál vybrali a odviezli ho do Viedne. A tam profesor Zapfe publikoval 10 rokov z toho materiálu. Mňa nahnevalo to, že my tu v Slovenskom národnom múzeu nemáme ani jeden kúsok odtiaľ, tak som tam šiel a ešte som niečo proste získal, nejaké kosti a tak. A zaniesol som to profesorovi Holecovi na stôl na katedru. Katedra geológia a paleontológie. A jedna vec mi proste jednoducho nešla do hlavy. Nenašiel som tam žiadneho suchozemského ulitníka. Čo je dosť nepochopiteľné, pretože tam, kde sa zmestí slon, mastodon trebárs, tak by tam nejaké mali byť. Tak som sa opýtal, že prečo tam nie sú. A on mi nevedel na to odpovedať, ale vrtalo mu to v hlave. Asi za týždeň mi volal, že už sa našli tie tvoje ulitníky. Hovorím, no fajn, že dvaja študenti prechádzali týmto kameňolomom a našli ich niekde v Suti. Ale oni boli mineralógovia, ich to nejak moc nebavilo. No tak reku, skočím na katedru a opýtam sa, že kde to našli. A nevedeli mi povedať, vedeli mi povedať len toľko, že to našli v ľavej časti lomu. Čiže nie tam, v pravej časti lomu, kde je tá Zapfeho špalta, tak sa volá tá trhlina pôvodná, ale v ľavej časti lomu. Tak som sem šiel a zistil som, že je tu skalka, ktorá mala za úlohu chrániť železnicu, ktorá je dole pod lomom, pri odstrele, aby tam proste sa nevalili kamene. A celá táto skalka je zasintrovaná. Sú tam sintrové kapsy. A v tých sintrových kapsách som túto kúsok našiel konečne tie ulitníky. Takže odtiaľ to boli. No ale bol som veľmi zvedavý na to, že kam ten sinter ide. A tu je vidieť, že je tu trhlina, ktorá vlastne vchádza do tej skalky. No, takže keďže som bol zvedavý, tak som išiel hore na tú skalku, preliezol som až na druhú stranu a tam som zrazu našiel vyústenie tejto trhliny
ktorá mala, to vyústenie malo až 4 metre šírku. No a bolo vyplnené morským pieskom. Tak ako vidíte tuto hore, tam sú morské piesky ešte. Hej? No, takže vedel som, že táto trhlina bude bonanza doslova, že tam bude veľmi veľa fosílneho materiálu, ale nemal som pri sebe žiadne nástroje, takže šiel som domov. No a za každým, keď sme šli z katedry so študákmi na Sandberg, tak som im z autobusu ukazoval, že tam je trhlina, ktorá je vyplnená určite aj úžasným materiálom a oni sa všetci smiali. Smiali sa, že proste cez tento kameňolom prešli generácie paleontológov a geológov a keby tu niečo bolo, tak už dávno je to objavené. No, tak raz som si zobral lopatu a krompáč a šiel som. A nestačil som sa diviť. Tak, toto je bonanza, vážený. Ale hodne spadlo. Tu bola vrstva číslo 17 a tu bol nájdený ten tuleň. Presne tu. Tak ten tuleň tu ležal proste v tej 17. vrstve a bol v hroznom stave, proste rozpraskaný celý a tak som ho, keď som ho chcel proste odtiaľ dostať, tak som ho vlastne podhrabal a chytil som to na sito. A potom som aj s tým sitom to vložil do tašky. Hej. Úplne sa rozsypal. Mám ale na takéto kuštičky. No a doma som to proste ponoril do lavóra s vodou. To bolo ešte horšie, to proste úplne sa rozpadlo. A každý ten kúsok bolo potrebné umyť, vysušiť, nakonzervovať a podľa lomných plôch potom zostaviť. Hej? Tak som mal takú tácku a na tej tácke som už mal proste dvojice tých úlomkov podľa lomných plôch a chcel som to akože zlepiť. No a bola nedeľa a prišiel môj malý syn, 5-ročný, a povedal, že tatino, veľmi som ti pomohol. Ja som vedel, že je zle. A on mi ich zoradil podľa veľkosti. Takže celá robota bola na nič, nevadí, začal som znovu. No, postupne som to zlepil, až som mal pred sebou lebku. To, že to bol tuleň, to bolo jasné. Veľké očnice, veľký nosový otvor, hej. Aj tie zuby, ale zuby boli zodrané skoro až na ďasná. To znamená, že tento tuleň svoju potravu hrízol. Dnešné tulene nie. Dnešné tulene majú zuby na to, aby zachytili rybu, aby ju mohol v celku zhltnúť. Hej? Ale existuje jeden druh tuleňa, ktorý dodnes hryzie potravu a to je tuleň leopardný. Pomaly sa nám začína otvárať obraz tuleňa, ktorý dokazuje, že naše územie bolo kedysi strategickým bodom na mape vtedajšieho morského sveta. Prenesme sa teraz do Dubravského múzea, kde tento príbeh spolu odhalíme. Naším sprievodcom je Štefan Mesároš, kustód Dubravského múzea. Takže keď som mal už tú lebku zlepenú z tých kúskov, tak som ju zobral do Národného múzea a tam sme ju dali do vitríny, ako do expozície. A bola tam možno 5 rokov a došiel dopis z Washingtonu vtedy a pýtali sa v tom dopise, že či máme u nás nejaké tulene, fosílne, ako skameňové tulene. Tak sme im napísali, že máme tulene a oni odpísali, že sa prídu na to pozrieť.
Bolo to divné, pretože z Ameriky kvôli jednému tuleňovi, hej, ale tak ne jednému, ale kvôli tuleňovi, aby prišli, hej, sem. No ale keď prišli, tak prišli traja a vysvetlo, že prečo. V Amerike niekde na atlantickom proste pobreží sa našiel fosílny tuleň, skameňový tuleň, ktorý mal 6 miliónov rokov. A oni si predstavovali, že odtiaľ sa dostali tulene do celého sveta. Že proste to je ich pravlast. Hej? No a dostali grant z časopisu National Geographic na spracovanie všetkých tuleňov na svete, aby proste túto teóriu podopreli. Hej? No a keď prišli sem, tak dostali do ruky lebku tuleňa, ktorý mal dvakrát toľko. 14 miliónov rokov. No, takže tá Irina, naturalizovaná Američanka, doktorka Irina Korecký, my debatili sme v ruštine, tak mi hovorí, že Stёpa, že keď som držala toho tvojho tuleňa, že všetky moje teórie sa rozpadli na prach. No, takže tuleniu lebku si požičali do Washingtonu a po 3 roky kopali na tom istom mieste, kde som ju našiel. A našli druhú lebku, menšiu, trošku horšie zachovanú a takú gracilnú. A tak vieme aj to, že tento môj tuleň bol samec. Hej. Oni síce opísali tú druhú lebku ako zvláštny druh, ale bije sa to s tým, že tulene sú veľmi proste, neznášajú, hej, iných tuleňov na svojom území. A toto bolo ležovisko tuleňa, hej, zrejme ich tam bolo viacej a keď sa tam našla proste lebka nejakej samice, tak s najväčšou pravdepodobnosťou to bol rovnaký druh. Takže to bolo a obidve tie lebky si zobrali do Washingtonu, tam ich spracovali, máme proste aj tú prácu, ktorú proste o tom tuleňovi vydali. Urobili nám repliky, sádrové repliky týchto lebiek. Ja mám jednu tu vystavenú a v Národnom múzeu je vystavená len replika. Originály obidvoch tých lebiek sú v Slovenskom národnom múzeu zatvorené v trezore, pretože je to nesmierne vzácny nález a je to vlastne nový druh, nový rod a nová čeľaď tuleňov. Hej? Čiže je to vlastne, pre vedu to bol úplne neznámy tvor. A vlastne osvetľuje evolúciu tuleňov. Takže v tej práci sa píše, že toto je najstarší tuleň, zatiaľ známy, a pravdepodobne všetky tulene na svete pochádzajú z Dubravky. To je asi tak všetko. Super. Teritoriálny je, no, toto som zabudol to slovo. Okrem tuleních lebiek sa na lokalite našli aj viaceré kosti, ako napríklad tieto stavce. A taktiež veľmi zaujímavé je, že sa tam našli aj koprolity, alebo inak povedané, skamenelé exkrementy tuleňa. A keďže sme chceli s pánom Mesarošom vidieť aj originál lebky tuleňov, ktoré kedysi našiel, zašli sme sa na ne pozrieť do Slovenského národného múzea. Teraz sme v expozícii Slovenského národného múzea a je tu vystavená aj replika tej lebky z tuleňa, ktorá bola nájdená v 1900
85. roku a v 86. roku sa dostala sem do Slovenského národného múzea. V 96. roku sa začal výskum na Bonanze, robila to katedra geológie a paleontológie spolu so Smithsonian Institute z Washingtonu. Po 3 roky kopali na Bonanze, našli druhú lebku a určili to ako nový druh tuleňa Devinophoca emmerich a my si myslíme, že pravdepodobne sa jedná o samicu toho tuleňa prvého, ktorého sme našli, Devinophoca claytoni. Pretože tieto tulene sú veľmi podnes, sú veľmi teritoriálne založené a pravdepodobne na jednej malinkej plážičke, že sa vyskytnú 2 druhy tuleňa vedľa seba, je viac menej nemožné. To bol príbeh tuleňa z Bratislavského zálivu. Bonanza je mimoriadne bohatá lokalita na fosílne nálezy. Tešíme sa, že ich spolu všetky odhalíme.